Počkaj, poď sem. No poď, pozri. Rovno si môžeš niečo obliecť. A kam to mám ísť? Manažovať kultúrák v Sofii? Ale prestaň. Také handry u nás nezožanieš. Tak Derek ti chcel urobiť radosť a vyberal to s najlepším úmyslom. Lenže vieš o tom, že dobrý úmysel a balkánsky vkus sa vzájomne vylučujú, hej? Ukáž sa? Normálne ti to svedčí. Čo to je najlepšie, čo teraz letí? V masážnych salónoch Bukurešti. Lea, prestaň! Hlavne, že tie tvoje čierne handry sú vrcholom štýlu. Zabudla som. Vieš čo, ty sa nemusíš ani umývať. Aj tak si všetci myslia, že žiješ v skvote, lebo vyzeráš ako taká socka. Všetci ti to hovoria? Prečo ty mi vždy musíš robiť napriek? Pretože žijeme v demokracii a ja si môžem obliecť, čo chcem. Pre mňa za mňa choď aj holá. Leuška, ja som k tebe chcela prebudiť len trošku ženskosti. Mama, lenže ty si ženy predstavuješ ako luxusné spoločničky. Teda, pardon, tvoj frajer si ich tak predstavuje a ty sa mu vo všetkom snažíš prispôsobiť. Ty preto to vieš. Raz pochopíš, aké je to ťažké nájsť si normálneho chlapa, keď máš... Čo, decko? Aspoň máš dôvod nájsť si niekoho, kto ťa bude vydržiavať. Tak ma počúvaj, hej? Derek je jeden seriózny, zodpovedný a čestný muž. Manažer. Má autobazár. Áno, má autobazár. Zarába si poctivou prácou a stará sa o nás. A či sa ti to páči alebo nie, tak živí aj teba. A pokiaľ žiješ pod mojou strechou, budeš sa ku mne chovať slušne, áno. Aj k Derekovi. Zaslúži si to. Vraj. Nezabudni si desiatu.